energeticky neefektívna, na pohľad nie príliš vábivá. Presne takto sa dá v súčasnosti charakterizovať budova základnej umeleckej školy Jána Melkoviča. Toto tvrdenie však bude čo chvíľu pasé. Dôvodom je úspešný projekt, na realizáciu ktorého získala samospráva nenávratný finančný príspevok vo výške 240 000 eur. Spolufinancovanie zo strany mesta je v tomto prípade na úrovni necelých 13 000 eur. Obnova takmer 60-ročnej budovy bude zahŕňať zateplenie obvodového plášťa, stropných konštrukcií, výmenu okien, dverí a osvetľovacích telies a tiež rekonštrukciu ústredného vykurovania. Podľa informácií z radnice by prijatím týchto opatrení malo dôjsť až takmer 82% úspore na energiách. Hoci stavebný ruch na Okružnej ulici počuť ešte nie je, zhotoviteľ stavby Lubotický PHS si už 4. septembra prevzal stavenisko a na ukončenie prác má presne rok. Subdodavateľsky by sa o to mala postarať miestna firma Slovdach.